Čauči mňauči, Muky Marian, vítajte pri ďalšom recepte. Zajtra ma čaká túra do Tatier, budem podávať životný výkon, vieš ako to je? A potrebujem nejakú energiu, aby mi moje svaly vydržali. A povieš si, tak kúp si nejakú bagetku, kúp si nejakú proteínovú tyčinku. Nie, ja si pripravím moju energetickú proteínovú tyčinku. A prečo si ju nekúpiš? No preto, lebo v obchode taká, ktorá má decentné zloženie, je predražená strašne. Potom druhá možnosť je, že tie lacnejšie obsahujú veľké hovno s prepáčením, obsahujú samý cukor a nejaký palmový olej, takže nič. Alebo tretia možnosť, chutia strašne hnusne. A prečo práve túto tyčinku? No lebo budeme podávať výkony a potrebujeme makronutrienty, aby naše svaly, aby naše telo dostalo to, čo potrebuje. Takže táto tyčinka bude taká funkčná, nebude to iba obyčajná tyčinka. A popíšme si základné suroviny. Takže, ako zdroj sacharidov, na to, aby sme doplnili glykogén, budeme používať ovsené vločky, tieto nám dajú energiu počas dlhšej doby a ešte k tomu tam bude med. Med pomôže našemu imunitnému systému, bude super. Potom ďalšia surovina ako proteín, použijeme kvalitný srvátkový proteín, lebo svaly treba regenerovať a ochraňovať biceps za každých možností. A ako tuky použijeme, samozrejme arašidové maslo, čakal by si, že ho tam nepoužijem? No. A k tomu nejaké oriešky a tmavú čokoládu. To tmavú čokoládu to polejeme. A tá tmavá čokoláda to bude tak konzervovať, bude fajnová. A tieto tyčinky budú veľmi jednoduché na prípravu, môžete to nechať spraviť aj vaše deti, úplne, bude to parádna zábava, budú nutrične nabité, budú presne spĺňať to, čo potrebujeme od nich a budú chutiť perfektne, nie jak tie sračky z obchodu. Perfektne, takže ak si pripravený na tento zázračný recept, tak raz, dva, tri, ja som pripravený a poďme na to! Takže základným zdrojom kvalitných sacharidov pre nás tejto tyčinke budú ovsené vločky. Ja tu budem teraz robiť trošku odhadu, ale približne. Lebo budem to robiť aj pre 5 ľudí. Potom na konci napíšem, koľko som tam toho dal. Takže nasyp ovsené vločky. Presne toľko to, presne. Potom ďalší sacharid bude náš med. Nemal som po ruke nejaký inakší. Ak máš domáci, daj domáci. Domáci je skvelý na imunitný systém, všetko. Takže macika, poď. Aha, vytlačím macika. Joj, áno, takto, macik. Presne toľko to. Pripomína to trošku hovničko, ale to nevadí, to nevadí. Ďalšia vec bude arašidové maslo. Naše tuky, zdravé tuky a veľmi potrebné. Takže dáme tam takých toľko to presne. To bude nejakých 70 gramov. 80. Lebo budeme podávať ťažké výkony, takže ja si túto tyčinku prispôsobím tomu. To bude riadna energetická bomba. Ďalej pridáme proteín, aby sa naše svaly lepšie regenerovali, aby biceps dostal to, čo potrebuje. A dáme toľko to. Potom pridáme trošku kakaa, lebo ja to mám rád kakaové a kakao obsahuje veľa antioxidantov. Kakao je proste skvelé pre teba. Ja sa snažím jesť kakao každý deň. Toľko to asi. Žiadna precízna veda v tom nie je. Proste nasleduj inštinkt. A ako ďalší zdroj cukrov použijeme oriešky. Kľudne si ich nakrájaj alebo použij takúto metódu, akú ja používam. Hop, jeden vypadlo, chytíš, rozdrvíš a máš nakrájané. Aha. Ešte toľko to. Presne takto, aha. Toto bude asi dosť. A snad som na nič nezabudol. A teraz tá zábavnejšia časť. Dneska som ešte nebol cvičiť, tak to ideme všetko vypracovať dokopy.
Fú. A toto je asi konzistencia, ktorú hľadáme. Neboj sa. Teraz aj to zdá, že to je ešte také mäkké, ale tie vločky absorbujú nejakú tú vlhkosť do toho a bude to v pohode. A že to bude mazglavé? Nie. My na to návrh dáme čokoládu, takže tá čokoláda to spevnia, nebude to vôbec takéto. Takže, vyzerá to ako také hovničko, ale ja ti teraz okoštujem, pozri sa. Ty vole, je to skvelé, už teraz by som to všetko mohol zjesť. A teraz máš dve možnosti. Zmes máme vypracovanú a buď si zoženieš takéto silikonové formičky, alebo to dáš len na plech. Dáš to na plech, samozrejme musíš položiť najskôr papier na pečenie, aby sa to tam neprilepilo úplne. Alebo do tohto. Ja skúsim toto, možno, že sa to nebude tam dobre tlačiť, tak to hodím na plech, ale vyskúšame. Takže trošku sa zašpiníme. Dáme do každej jednej. Presne takto. Hop. Tak to dáme sem. Takže a teraz, to sa, teraz prichystáme prsty a natlačiť to tam. Natlačiť a vyformovať to trošku. A teraz to chytíme a dáme to do mrazničky. Dáme to do mrazničky na chvíľu, nech to spevne. Ale počkaj, fakt, seriózne, nech to spevne, aby sa dalo s tým pracovať. Takže uvidíme sa za chvíľočku. Dobre, tak medzi tým, ako sa nám mrazia naše tyčinky, sme si opäť rozpustili čokoládku. Zasa používam túto. Pozri si video, ako pripraviť proteínovú čokoládu. Tam ti ukazujem presne, ako to urobiť. Alebo aj tuto niekde hore bude ukážka z toho. A tu máme naše tyčinky. Pozri sa. Už vyzerajú, že sú také zmrazené, pekné, pevné. Pozri sa, krása. Zoberieme si alobal, namočíš ich do čokolády a potom ich rovno dáš do alobalu. Videl som to na internete u Roberta, je to super nápad. Tým pádom, že ona je tyčinka zamrazená, tak ona potom vsaje tú čokoládu rýchlejšie, rýchlejšie to stuhne, dáš to do toho a potom čokoládka na tom zaschne a nezašpiníš sa, máš to bez problémov. OK, aha. Takto. Asi vyzerá tyčinka. Zoberieme si čokoládu. Bam. Takto ju tam pekne vykúpeš zo všetkých strán. Necháš trochu odkvapať. A rovno to dáš na papier. A zabalíš. Zabalíš a pripravené na to, aby sa dali do mrazničky, stvrdnúť a v mrazničke to budeme skladovať. Skladovať ich budeme, dokedy ich budeme chcieť konzumovať. Takže ja si medzi tým pripravím ostatné. Takže uvidíme sa za chvíľočku. Tak a máme tu moment, na ktorý sme čakali, ochutnávka. Ale dneska ju spravíme trošku inač. Ako som vravel na začiatku, že idem na túru, tak som vás zobral so sebou do Tatier, veľké Hincovo pleso. A tu sa tá tyčinka náramne hodí. Takže nekecajme a poďme na to. Pozri sa, takto bola obalená. Dal si ju do toho alobalu pekne a do mrazničky. Rozbalíme ju. Počkať. My sme nejedli alobal. Pozri sa na ňu, vlasy mi odpadajú. Raz, dva, tri. Pozri sa na ňu na prírodce. Ešte sa nám jeden. Najskôr ti zhodnotím chuť. Je perfektná. Najlepšia energická proteínová tyčinka, akú som jedol. Nie tie sladké sračky z obchodu.
a zložením je vynikajúca. Obsahuje všetko, čo potrebuješ počas takéhoto výkonu. Dostatok sacharidov, kvalitných, vločky a med na to, aby sa nám zregeneroval glykogen. Ja som nie veľký zastanca sacharidov, ale počas výkonu sacharidy sú potrebné. Sacharidy nie sú smrť za každej situácie. Takže dostatok sacharidu na doplnenie glykogenu, potom je tam dostatok proteínu na to, aby si zregeneroval svaly počas ťažkého výkonu, ak sa mi podávali, aby aj bicep si zregeneroval, pozri sa, aby ti ho nezožralo. A potom je tu dostatok zdravých tukov. Nezanedbávaj tuky, lebo tvoj hormonálny systém sa ti nepoďakuje. Takže musíš aj tuky. Takže kľudne si sprav takúto tyčinku aj ty. Je vynikajúca, chutí vynikajúco, vermi. Vermi, lepšiu si nejedol nikdy. Á. Poďme ešte raz. A tá čokoláda chutí jak taká snickerská, zdravá snickerská. Keď na budúce keď pôjdeš na túru, vyskúšaj si to. Urob si. A vieš, čo máš urobiť teraz? Keď sa ti toto video páčilo, tak to polajkuj, pošeruj a... Čo ja viem, nezabudni cvičiť biceps. Takže vidíme sa pri ďalšom videu. Čus.